jak zrovna tyhle ty značky jako Off-White nebo Supreme jako vystřelí také nahoru, protože ten design je nějak tak jako podobný jako ostatní značky, proč zrovna oni najednou jsou tak jako zajímaví pro tu klientelu, pro ty zákazníky. Víš to, co oni udělali jako jinak? Jak si můžou dovolit být jako tak vlastně drahý a prémiový? Často je to taky to, jak se vraví, úspech za jednu noc, ktorý trval 20 rokov. Že my vlastne vidíme to, že to tak nejak vystrelilo zo dňa na deň, ale už nevidíme tú drinu tie roky predtým. Ja si myslím, že to takto je, že vlastne Supreme dnes väčšina ľudí vlastne vníma ako nejaký ako cool brand, ale to, čo oni robili roky vlastne pre skateboardovú komunitu a jak to bol vlastne autentický skateový brand, tak to je to, čo umožnilo Supremu takto vyletieť. Alebo takisto mal nejaký svoj hype Thrasher v jeden moment, ale to nie je žiaden ako fashion brand ani nič podobné, to je proste skejťacký magazín, ale je to skvelý skejťacký magazín a robia to už desiatky rokov a tak ako v jeden moment sa z toho stane ten hype, ale myslím, že to, čo je ten spoločný menovateľ, je, že vždy niekde na pozadí toho sú roky práce a nejaká autenticita a taká vlastne úprimnosť voči nejakým komunitám. Ja mám rád veľmi Tupaka a Tupac vlastne mal také vyjadrenia, že tá jeho hudba vlastne, že tá masa jej rozumie a je to ako zvučné, tak si na to zatancujú a je to fajn, ale on to robí pre tých ľudí, ktorí ako to chápu a stotožnia sa s tým a prežili vlastne podobne ťažký život ako on v tom detstve a týchto ako chytí za srdce a s tými to môže niečo zmeniť. A tým, že to robil pre nich a robil to tak skvele, tak sa to páčilo masám. A to je to, čo si myslím, že sa deje tým brandom. No, že proste Supreme robí tak skvelý job, alebo robil tak skvelý job pre skejťakov a tak dlho, že v jeden moment hold to ako inšpirovalo masy. A jsou nějaké značky, nebo je nějaká značka, která vystřelila právě, takže jenom do ní někdo nasypal peníze, nějaký investor si založil svoji značku oblečení a za půl roku prostě se z ní stala superbrand tím, že nastavili cenu trička 3000 korun, tak automaticky si sneakerheadi řekli, tak to bude asi prémium, a tak se začali kupovat po celém světě? No, žiadnu si neviem spomenúť, tak asi žiadna neprežila. Spíš no, myslím, že to nejde, že to nejde obísť, alebo že to nejde kúpiť. Proste to si myslím, že je aj sila Foodshopu, že ak by si dnes niekto povedal, tak ja idem ako vlastne vziať ten biznis Foodshopu a robiť to ešte lepšie ako oni, tak to ako človek nedá, ktorý k tomu nemá blízko a nerobí to úprimne. To proste nejde kúpiť. Adidas konzorcium sa nedá kúpiť, prístup k Yeezy sa nedá kúpiť, prístup k limitovaným Nike produktom sa nedá kúpiť. Sú to roky práce, takže myslím, že to je taká veľká bariéra, ktorá je okolo toho biznisu, ktorá nám ho chráni a som vlastne veľmi rád, že to tak je. Ty si zmiňoval ten Thrasher, který byl dřív hodně populární. Co se stalo, že už tak populární není a že se nezařadil mezi ty ostatní značky, které to drží jako dlouhodobě? Co, jestli ty vidíš nějakou chybu, co oni tam udělali? Ja si nemyslím, že spravili vlastne nejakú chybu. Oni to začali v jeden moment striktne obmedzovať a v jeden moment prišlo pravidlo, že Thrasher môže predávať iba obchod, ktorý predáva skateový hardware. A vlastne si uvedomili, že sa to ako dostalo medzi masy a chceli tomu zase vrátiť tú skutočnú tvár, tak to začali obmedzovať a chceli to vrátiť tam, kam to má byť, kde to má byť a myslím, že to je ako veľmi racionálny krok a že ono zase o pár rokov ako môžu opäť skúsiť s tým vystreliť širšie a zase sa budú musieť vrátiť a je to nejaký bežný, si myslím, ako cyklus v móde.